Ahojte všetci, takže toto je jedna z mojich ciest z roku 2024, konkrétne 13. cesta do zahraničia, lebo rok 2024 som hrotil. A rozhodol som sa spracovať toto video alebo proste príbeh z tejto krajiny formou travel blogu, kde sú použité moje zábery a takisto zvuková stopa. Takže v krátkosti si predstavíme Cyprus ako krajinu a zo pár najzaujímavejších vecí o nich. Takže nech sa páči. Cyprus je tretím najväčším a tretím najľudnatejším ostrovom v Stredozemnom mori. Nachádza sa východne od Grécka, severne od Egypta, južne od Turecka a západne od Libanonu a Sýrie. Jeho hlavným a najväčším mestom je Nikozia. Severovýchodnú časť ostrova de facto spravuje samozvaná Severocyperská republika. Cyprus, dlhý tvar, Cyperská republika, Kypriaki, demokratia, Kyrbis, Chumiriety. Je ostrovný štát ležiaci vo východnej časti Stredozemného mora, severne od Sinajského polostrova, južne od Anatolského polostrova a západne od Levanty. Geograficky je súčasťou západnej Ázie, ale jeho kultúrne väzby a geopolitika sú v prevažnej miere juhoeurópske. Cyprus je tretím najväčším a tretím najľudnatejším ostrovom v Stredozemnom mori po Sicílii a Sardinii, teda naopak. Cyprus patrí do klimatického pásma subtropického. Počasie sa vyznačuje vysokými letnými teplotami v mesiacoch maj až október, pričom zimné teploty zriedka klesnú pod 5 stupňov Celzia. Letné teploty vystupujú v júli a v auguste nad 40 stupňov, pričom takéto teploty niekedy pretrvajú aj niekoľko týždňov. Hlavné mesto Nikozia je v lete mestom s najväčšími teplotami. Cyprus je legendárnym miestom zrodenia bohyne krásy, lásky, sexu a vášne nádhernej Afrodity. Legendárne dejisko Afroditného zrodenia z morskej peny je pri Petra Turomiu, teda Grékové skaly, kedysi známe aj ako Afroditine skaly. Sú to veľké skaly v mori blízko pobrežných útesov nedaleko Pafosu. V priebehu starovekej histórie bol Cyprus prekvietajúcim centrom kultového uctievania Afrodity. Medzi jeden z najznámejších obrazov zobrazujúcich jej zrodenie je Botticelliho zrodenie Venuše. Cyprus. Cyperská kríza. Sever vyhlásil nezávislosť v roku 1975 a tureckí Cyperčania vyhlásili samostatný štát pod vedením Raufa Dinktasa 15. novembra 1983. Tento štát bol uznaný len Tureckom. Organizácia Islamskej konferencie mu udelila členský status pod názvom Štát cyperských Turkov. Bezpečnostná rada Organizácie Spojených národov v rezolúcii 54 z 18. novembra 1983 vyhlásila túto akciu za protiprávnu a vyzvala na ich zrušenie. Spojené kráľovstvo podľa súhlasu s nezávislosťou vlastní dve územia na území južného pobrežia ostrova Akrotiri a Dekeleja. Využívajú sa ako vojenské základne. Turecký brutálny postup zahŕňal bombardovanie civilných cieľov s cieľom umožniť etnické čistky územia. Gréci zo severu ostrova boli po tureckom vpáde presídlení na juh, kde žijú dodnes. Cyprus vstúpil do Európskej únie ako riadny člen v máji 2004. Južná časť ostrova po invázii zaznamená veľmi vysoký ekonomický vzostup a krajina sa môže tešiť naozaj vysokému životnému štandardu obyvateľstva. Sever si zachová nízku životnú úroveň za príčinu ekonomickým embargom uvoleným od jednostrannej deklarácie nezávislosti. Cyprus je de jure, teda z pohľadu Cyperskej republiky, rozdelený na 6 eparchií obvodov, ktoré sa po turecky nazývajú regióny. De facto však je Cyprus rozdelený na 5 eparchií Cyperskej republiky a 5 regiónov Severocyperskej Tureckej republiky. Eparchie a regióny sú Larnaca, turecký Limassol, v Cyperskej republike Pafos, v Cyperskej republike Kerineja, Girnie, turecký Girne, anglický Kyrenia v Severocyperskej Tureckej republike, de jure v Cyperskej republike, Amochostos, gramatický Amochostos, turecká Gazi Maguša, anglický Famagusta
eparchia de facto rozšlenená na eparchiu Amochostos v Cyperskej republike a 2 regióny Maguša a Iskele v severocyperskej Tureckej republike, de jure v Cyperskej republike. Nikozia, gramaticky Levkozia, turecky Levkosa, eparchia je de facto rozšlenená na eparchiu Nikozia v Cyperskej republike, 2 regióny Levkoza a Guzeliurt v severovýchodnej Tureckej republike, de jure v Cyperskej republike. Väčšinu obyvateľov tvoria cyperskí Gréci 78% a Turci 18%. Hoci cyperskí Gréci a cyperskí Turci majú veľa spoločného, sú to odlišné identity založené na náboženstve, jazyku a sú úzko viazané na svoje materské krajiny. Po grécky sa prevažne hovorí na juhu, kde sa väčšinou komunitu cyperskí Gréci tvoria. Turecký jazyk prevláda na severe, kde dominuje obyvateľstvo tureckého pôvodu. Rozsiahly používaným jazykom na ostrove je angličtina. Cyperskí Gréci sa pridržiavajú gréckej ortodoxnej cirkvi, cyperskí Turci vyznávajú islám. Náboženské menšiny ortodoxných Arménov, byzantsko-katolíckych Maronitov, dokopy ide o pár tisíc obyvateľov. Si podľa ústavy z roku 1960 zvolili príslušnosť ku cyperským Grékom. Cyperská kuchyňa je rovnako ako kuchyňa z Grécka. Na Cypre sa vyrába tradičný syr Chalumi. Tradičné jedlá sú prevažne z jahnecieho bravčového mäsa, suvlaky gyros, rýb, šalátov, choriatiky. Aj na Cypre sa je omáčka tzatziki, tu sa však nazýva talaturi. Známe sú aj cyperské zákusky, predovšetkým baklavas, laukoumades a koubes. Veľmi kvalitné je aj miestne víno, ktoré má tisícročné tradície. Cyprus vybudoval modernú cestnú sieť podľa štatistiky z roku 2002. Cestnú sieť južnej časti ostrova tvorilo približne 7206 km spevnených a 4387 km nespevnených ciest. V severnej časti mala cestná sieť celkovo 350 km. Turecká invázia v roku 1974 radikálne zmenila budovania ciest a vytvorila nové priority s kontrolovanými vládou, na ktorom sa koncentrovalo 80% cyperského obyvateľstva a ktoré bolo centrom najväčšieho rozvoja. Po týchto udalostiach bola podporovaná vízia nového cestného rozvoja, ktorá bola čiastočne financovaná zahraničnou finančnou organizáciou. Boli vybudované nové diaľnice spojujúce všetky významné sídla na ostrove. Ďakujem za zhliadnutie videa a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu. Ďakujem za zhliadnutie videa a verím, že sa vidíme pri ďalšom videu.